Trnavského arcibiskupa Roberta Bezáka sme tento víkend videli inak, ako sme zvyknutí. V katedrále svätého Jána Krstiteľa ukázal, čomu sa venoval v detstve. Na športovo oblečeného spievajúceho arcibiskupa sa prišli pozrieť stovky ľudí. Zanútil si s folkovou skupinou Metelica. V hudbe má jeho rodina veľmi blízko. Jeho brat je profesionálny hudobník. A aj arcibiskup vyštudoval v ľudovej škole umenia odbor gitara. Hudba mi stále zostala ako niečo, čo milujem, čo je krásne. V celej šírke by som skoro povedal, že po tej vážnej až po tú najmodernejšiu. Sú vraj dni, keď sa zatvorí na arcibiskupskom úrade do izby a pustí si niečo tvrdšie. Miluje Pink Floyd, pri ktorom vyrastal. Niekedy si to aj vypeckujem. Našťastie už som v takej veľkej budove, to už nikomu nevadí. Prezradil nám aj to, že rád si zaspieva pri pohári vína. Víno otvára nielen myseľ, aj srdce, ale aj hlas. Zlepšuje hlas. Do katedrály svätého Jána Krstiteľa chce pozvať i ďalšie kapely. Chrám podľa neho potrebuje aj niečo nové a trocha zmeny. Inšpiroval ho k tomu rockový spevák Sting. Som videl, ako to robilo v katedrále a paráda, obrovské množstvo hudobníkov a taká atmosféra fantastická. Roman Rudkaj, televízia Markíza.